Takže ďalšie video k tomuto stojanu. Pred chvíľou sme mysleli, že sa nám podarilo rozbehať horný poškodený motor. V tomto stojane sa nachádza veľa vizuálov. Je tam Spar, je tam Energy AG, aj tento Linz Energy AG, plus Sportland a ešte aj plus ten, jak sa volal? Rohrenbach. S tým, že motory sa nám začali točiť a chceli sme spustiť inštaláciu, len pri inštalácii zase začal blbnúť ten vrchný motor, ktorý nám pred chvíľou ukazoval, že nefunguje. Pri znovu otvorení stojanu sme vyrolovali aspoň tento vizuál, ktorý tam v podstate teda, že má byť. A nehávame ho staticky na tomto. Je tam poškodený ten vrchný motor. Nič s tým nespravím. A ostatné vizuály sme zatiaľ nevyberali, keď sa to bude riešiť, aby mohli skúšať inštaláciu, či funguje. Tak sme ich nehali na valci. Ďakujem pekne.